Na jar roku 2023 sme opäť navštívili Tajvan, aby sme sa stretli s pestovateľmi, ktorých čaje tvoria našu ponuku. Tajvan je ostrov v Tichom oceáne asi 2 km od čínskeho pobrežia. Miestna tradícia pestovania čajov má základ v Číne, avšak svoj vplyv tu zanechalo aj Japonsko. V hlavnom meste Tajpej sme sa po prílete nezdržali a presunuli sme sa rovno do hornatej oblasti Nantou, odkiaľ pochádza väčšina čajovej produkcie tohto ostrova. Prvá oblasť, ktorú sme v Nantou navštívili, bola Sun Moon Lake. Tu sme sa stretli s uznávaným naturálnym pestovateľom pánom Wangom, ktorý pestuje kultiváry Hongyu, Hongyun a Shancha. Práve Shancha, čo je pôvodný tajvanský poddruh čajovníka, patrí k miestnym špecialitám. Stromy v záhrade pána Wanga patria k najstarším v tejto oblasti. Veľká časť našej práce spočíva v návštevách fariem, prechutnávaní produkcie a v rozhovoroch s farmármi. Len vďaka tomu, že členovia nášho tímu hovoria po čínsky, tu môžeme budovať dlhoročné osobné vzťahy. S angličtinou si na tomto ostrove nevystačíme. Druhý pestovateľ, ktorého sme v tejto oblasti navštívili, je pán Wang Yinyan, ktorý na svojej organickej farme tiež pestuje kultivary Hongyu a Hongyun. Typickým spracovaním tu je čierny a biely čaj. Kým od pána Wanga sme vybrali čierne čaje, tu sme vybrali biele. Pán Wang Yinyan sa špecializuje na mikroloty s váhou okolo 1 až 2 kg, a svoju produkciu zvykne aj archivovať. Na pomerne malej farme tak dokáže vytvoriť veľkú paletu odlišných čajov. V rámci organickej produkcie využíva hydinu ako ochranu pred škodcami a zároveň prirodzené hnojenie pôdy. Po niekoľkých kolách ochutnávok sme vybrali čaj, ktorý nás najviac oslovil. Bol to však najdrahší čaj, ktorý sme z tejto cesty priviezli, tak išlo len o obmedzené množstvo, ktoré sme ponúkali v obchode ako limitovanú špecialitu. Čajové záhrady pána Wanga sa nachádzajú v odľahlejších oblastiach okolitých hôr a pre nedostatok času sme ich tentokrát nemohli navštíviť. Našťastie túto česť sme mali v roku 2018 pri našej prvej návšteve tohto ostrova. Naproti tomu, pán Wang Yinyan má svoje čajové záhrady hneď v blízkosti svojho domu, tak sme sa na ne mohli prísť pozrieť. Návštevy fariem sú pre nás vždy príležitosťou získať nové poznatky a prehlbiť svoje porozumenie procesu pestovania a spracovania čaju. Jednou zo základných zručností každého farmára je rozoznať kultivár podľa tváru a vzhľadu lístkov. Pre nás ako somelierov je dôležité vedieť kultivár rozoznať v chuti pripravovaného čaju. Toto je Asan a toto je Hongyu. Rozdiel medzi lístkami. Medzi ďalšie témy, o ktorých často diskutujeme, patrí vek čajovníkov, frekvencia a spôsob zberu či spôsoby spracovania čaju. To sú 20 ročné. Zo Sun Moon Lake sme sa presunuli do ďalšej slávnej oblasti Dongding. Táto oblasť sa preslávila približne v 70. - 80. rokoch 20. storočia vďaka svojmu teroáru a špecifickému spôsobu spracovania. Mnoho farmárov vďaka tomu rozprávkovo zbohatlo. Dnes patrí Dongding k uznávaným štandardom. My sme navštívili významného naturálneho farmára a majstra pečenia pána Su, ktorý si nás získal svojou čipernosťou, nákazlivou srdečnosťou a pritom skromnosťou a jednoduchosťou. Jeho čaje sú dlhodobo súčasťou našej ponuky. Vzťah s pánom Su patrí medzi tie osobnejšie. Viktor, náš tea hunter, ktorý na Tajvane dlhodobo žije, zvykne pána Su aj so ženou navštevovať, pomáha im pri spracovaní čaju a občas je ako ich adoptívny syn. Vďaka tomu sa tu necítime ako na návšteve, ale ako u starých rodičov na prázdninách.
he talked about 30 years old tea, but this doesn't look like it. You never know what you get. Osobný príbeh pána Su je peknou ukážkou toho, ako vzácne je na Tajvane organické a naturálne pestovanie. On sám patril k farmárom, ktorí pri pestovaní používali štandardné množstva pesticídov a hnojív, čo ho priviedlo k pomerne vážnej chorobe. Keďže farmári a ich rodiny trávia medzi čajovníkmi väčšinu svojho času, používanie ťažkej chémie má výrazný vplyv na ich zdravie. Pánovi Su sa našťastie podarilo vyhrať nad touto chorobou, čo ho priviedlo k výraznej zmene uvažovania a pestovania. Dnes preferuje naturálne pestovanie a v rámci svojej čajovej záhrady pestuje aj množstvo zeleniny pre vlastnú spotrebu, málo čo si dnes už kupuje v obchode. Teroárová oblasť Dongding je pomerne malé územie, do ktorého spadá malý kopec zvaný Dongdingshan. Na jeho vrchu leží dedina, v ktorej sa práve nachádzame. K tomu patrí druhý menší kopec, ktorý sa volá Chilinshan a medzi nimi leží jazero Chilin Lake. Do teroáru sa počíta ešte malá časť predhoria kopca Fengwangshan, ktorý je o mnoho vyššej nadmorskej výšky, avšak samotná hora už nepatrí do tohto teroáru. V tejto časti predhoria má svoju záhradu aj pán Su. Čaje označované ako Dongding nie sú nikdy definované konkrétnym kultivarom a spravidla sa používa mix rôznych kultivarov. Čo je pre tieto čaje veľmi charakteristické, je špecifický typ pečenia, pri ktorom sa začína na nízkej teplote a tá sa postupne v priebehu pečenia zdvíha. Neoddeliteľnou súčasťou čajovej kultúry je aj svet keramiky. Keramika je ďalším z dôvodov našej návštevy Tajvanu. V mestečku Šujli, ktoré tiež leží v provincii Nantou, sa nachádza najväčšia a najstaršia drevom pálená pec na Tajvane, ktorá sa volá Hadia pec. Je to tradičná azijská komínová pec, pričom táto pec v mestečku Šujli má dĺžku až 30 metrov. Tento podlhovastý tvar je zdroj mena Hadia pec. Špecifikom takejto pece je glazúra, ktorá tu prirodzene vzniká, keď počas výpalu dopadá na keramiku popol z dreva, ten sa pri vysokej teplote priškvári ku keramike a vytvára tzv. Popolovú glazúru. Dnes v okolí pece existuje zážitkové centrum, kde si môžete pozrieť ukážky tradičného čajového stolovania, ale existujú tu aj aktívne keramické dielne, kde sa dodnes vyrába krásna keramika a organizujú sa tu rôzne workshopy pre verejnosť. Tajvan je dnes veľmi cenným zdrojom tradičnej čínskej kultúry, či už sa to týka keramiky, čaju, kaligrafie, bojových umení, alebo aj tradičnej vzdelanosti či náboženstiev. Keďže v pevninskej Číne boli tieto tradície striktne prerušené počas kultúrnej revolúcie, ostáva Tajvan posledným miestom, kde niekoľko tisícročná tradícia plynulo pokračuje. Východoazijské kultúry nesú veľmi silnú tradíciu remeselnej práce a ich ambícia celý život cibriť a blížiť sa k dokonalosti vytvára diela, ktoré sú v iných častiach sveta ťažko dosiahnuteľné. Táto vysoká miera remeselnej zručnosti nie je vlastná len pre Japonsko, ale je typická aj pre čínsku, korejskú alebo tajvanskú kultúru. Práve čajová keramika je veľmi pekným príkladom tohto prístupu k remeselnej práci. Posledná zaujímavosť, pri ktorej sa v rámci mestečka Šujli a Hadej pece pristavíme,
je táto 6,6 metra vysoká nádoba, ktorá z jedného kusu bola vypalovaná práve v tejto hadej peci. Ide o najväčšiu nádobu keramickú na svete. A takto je zapísaná aj v Guinnessovej knihe rekordov. Z mestečka Šuili sme sa presunuli do mestečka Mingtien, ktoré je takým lokálnym čajovým centrom. Tu sme navštívili pána Li, ktorý je dlhodobý praktik zenového buddhizmu a organický farmár. Produkuje špičkové úlongy, prevažne z kultivaru Qinxuan, ktorý spracúva prevažne do podoby svetlého, sladkého úlongu. Malú časť produkcie však spracúva aj na štýl Feng Shui, čo je taký tradičný, výrazne pečený typ úlongu. 这个3个月，这是 3 weeks。tradition after 没有了，有了这个老茶，老茶，这老茶，对，就是吃老茶，好像甜起来那味，就是什么，就是炭焙对不对炭焙炭焙的炭焙就是老茶，炭焙的。都老，差不多6-7年了。 Záhrada pána Li sa nachádza ďaleko od mesta Mingtien, v odľahlej časti pohoria Shanlinshi, ktorá sa nazýva Dalushan alebo Veľká zelená hora. V prvý deň našej návštevy nebolo možné túto záhradu navštíviť kvôli počasiu, keďže počas dažďov je príjazdová cesta nepriechodná. O 2 dní sa však počasie opravilo, tak sme sa vybrali navštíviť túto odľahlú čajovú záhradu vysoko v kopcoch, vzdialenú asi hodinu cesty. Dobre. Po Tajvane sme sa presúvali autom z požičovne, ktoré bolo dobre stavané na tajvanské cesty, Dobre. avšak nie na takéto offroadové lokality. Takže v niektorých úsekoch cesty sme museli všetci z auta vystúpiť, aby sme mohli prekonať nerovnosti na ceste. A už odtiaľ toto už nebude viac jak 2-3 hoďky, nie? Pokračuj. Osobný príbeh pána Li je veľmi dobrou ilustráciou druhého možného prístupu k organickému alebo naturálnemu pestovaniu na Tajvane. Kým prvý príbeh pána Su bol príbeh o používaní pesticídov, ktoré viedli k vážnym zdravotným problémom, príbeh pána Li je príbeh buddhistickej praxe. Mnoho ľudí na Tajvane patrí k vyznávačom tradičného kultu predkov a miestnych náboženstiev alebo k praktizujúcim buddhistom. Keďže buddhistická prax je praxou súcitu a neubližovania iným živým bytostiam, farmári, ktorí praktizujú túto cestu, odmietajú používanie pesticídov z náboženského, ale aj osobného morálneho presvedčenia. Yeah, I asked his wife, like, are you going to make? 那个是檀香，那一颗是檀香。檀香，上面看是。 Nakoniec sa nám podarilo dostať až na farmu pána Li, ktorá sa nachádza v tichosti hôr a divokej džungle. Ticho bolo prerušované len spevom vtákov a krátkou návštevou horských makakov, ktoré svojím škrekotom privítali našu návštevu. Záver našej návštevy nemohol skončiť inak než posedením pri čaji a rozhovoroch o zenovom buddhizme a buddhistickej praxi. Po takejto návšteve je ľahké pochopiť, prečo čaje z vysokohorských záhrad vždy tvoria tú najdrahšiu časť ponuky.
Nie všetky čaje však môžu pochádzať z takýchto krásnych a čistých miest, a tak sme sa vybrali ďalej hľadať organické záhrady v bežnej poľnohospodárskej krajine. Ďalšou návštevou bola rodina, ktorá sa venuje pestovaniu špecifického kultivaru fošov, ktorý pochádza z Číny a na Tajvane je veľmi málo rozšírený. Fošov v preklade znamená Budhová ruka. Pôvod tohto názvu si ešte vysvetlíme neskôr. Produkcia tejto rodiny nás však zaujala aj niečím iným. Produkujú úlongy, ktoré nechávajú špecifickým spôsobom fermentovať a následne ich lisujú do koláčov, podobne ako sa to robí s puermi v Junane, ktoré sa nechávajú archivovať. Čaje, ktoré sme dnes chutnali, boli z ročníku 2018, teda mali 5 rokov. A mali sme možnosť prechutnať 3 rôzne typy spracovania: svetlý úlong, tmavý úlong a čierny čaj. Svetlý úlong nás príliš nezaujal, usúdili sme, že by potreboval ešte následných niekoľko rokov archivácie, aby získal charakteristické zaujímavé tóny archívneho čaju, avšak tmavý úlong a čierny čaj mali mimoriadne zaujímavé chute s dominanciou sliviek, melásy, sladu, a tak sa ocitli v našej ponuke. Veľkou inšpiráciou pre nás bola aj forma, akou farmári prezentovali svoje čaje. Počas týchto návštev sme sa stretli so všetkými formami, o ktorých sme vedeli, či už išlo o voľné luhovanie v sklenenom zlievatku, či už išlo luhovanie klasicky v malej konvičke so zlievatkom, alebo tento spôsob prípravy čaju v miske, kedy sa čaj celý čas bez zlievania necháva luhovať a po istom čase sa voľne lyžičkou preklada do misiek. To navštevujete naše pravidelné ochutnávky, tak ste sa už so všetkými týmito formami mohli stretnúť aj u nás v čajovni. Po tom, čo sa prechutná a prevonia nálev, venuje sa pozornosť vylohovanému listu. 是红茶，也是一样，它做法不一样。哦，做法不一样。对的，但是这个佛寿的，这个关起来。这个这3种都是一样的做法，它是皮不一样。 Po prechutnaní čajov sme sa boli opäť pozrieť na malú časť záhrady tejto rodiny, kde sme si zblízka pozreli kultivar fošov. Tento názov Budhová ruka odkazuje na mimoriadne veľké a typicky kučeravé lístky, ktoré sú o dosť väčšie, než je typické pre bežné čajovníky. Svojou veľkosťou pripomínajú asamiku, avšak špecifická kučeravosť a dokonca aj špecifický tvar je tak výrazný, že občas by človek pochyboval, či sa vôbec jedná o čajovník. Ďalšie veci, o ktorých sme tu diskutovali, bol najmä spôsob spracovania, keďže táto rodina používa špecifický spôsob fermentácie, tzv. Suchej kopy, čo je niečo podobné ako voduj pri tmavých pueroch, avšak v tomto prípade sa masa čajovníkov nezalieva vodou a necháva sa iba vo vlastnej páre voľne pracovať. Pochopiť drobné nuancy spracovania je pomerne náročné, ak človek nemá možnosť zažiť celý proces na vlastnej koži a zároveň neustále sme zápasili s jazykovou bariérou, keďže naša čínština nedosahovala takej kvality, aby sme mohli tieto detaily pochopiť. Venovať sa čaju skrátka znamená učiť sa celý život. Ďalšia záhrada, ktorú sme navštívili, bola záhrada pána Lina, ktorý pestuje kultivar Tinšuen a podobne ako pán Li vo Vysokých horách
Spracúva ho ako svetlý sladký úlong a malú časť ako tradičný feng shui úlong. Pán Li nám vysvetľoval svoj prístup k organickému pestovaniu a jeho rozdiely oproti štandardnému. Veľký dôraz kladie na to, aby mladé kríčky po tom, čo sa zasadia, mali dostatok času vytvoriť si čo najbohatší koreňový systém, takže začína výrazne neskôr s prvými zbermi, vďaka čomu sa jeho kríčky dožívajú 30 aj 50 rokov a tieto staršie čajovníky sú bohatšie na minerály a na výraznejšie telo aj arómu. Štandardní farmári začínajú zastrihavať kríčky už po pol roku, čím sa veľmi oslabuje tvorba koreňového systému, čajovníky ostávajú veľmi slabé a sú výrazne odkázané na pesticídy a na hnojenie. Tu vidíme čerstvo vysadené sadeničky, ktoré sú pekne zamulčované slamou, ktorá jednak udržuje väčšiu vlhkosť v pôde a jednak bráni burine presadiť sa a odoberať tak výživu mladým kríčkom. Pán Lin si pri príprave čaju potrpí na eleganciu a zmysel pre detail. Čajová príprava v jeho podaní bola naozajstným zážitkom. Počas prípravy jednotlivých nálevov zvykol meditovať buddhistické mantry. Keď sme čaj chválili, tvrdil, že to nie je jeho zásluha, ale je to zásluha Budhu. Je to ďalší prípad človeka, ktorý sa rozhodol pre organické pestovanie kvôli svojej duchovnej praxi. Dnes je bežné, že väčšina produkcie farmárov, ktorí spracovajú úlongy, skončí vo forme svetlých sladkých úlongov. Tie sú veľmi populárne a väčšina trhu požaduje toto. Naše čajové preferencie sa však viac približujú tradičnému chápaniu tohto čaju, a tak sme s každým z farmárov s radosťou prepíjali ich feng shui úlongy, ktoré sú podobou, aká bola typická začias ich otcov a starých otcov. Málo ktorý farmár úplne prestal vyrábať tento typ čaju, zväčša ho však má len v malom množstve pre vlastnú potrebu. Náš záujem o tento typ čaju ich však potešil a tak sme vždy mali možnosť zakúpiť aspoň limitované množstvo, ktoré sa medzi časom už ocitlo v našom obchode. Ďalšia téma, o ktorej sme sa bavili, bola téma skladovania čajov. Feng shui sú veľmi vhodné na dlhšie skladovanie a pán Lin nezvykne svoje feng shui úlongy predávať skôr, než dosiahnu minimálne 5 rokov. Bavili sme sa, akým spôsobom ich skladuje a aký to má vplyv na výsledný čaj. Generally, we can put it for 6 or 8 times. Yeah. You storage 5 years this tea. Yeah. You storage in the plastic bag or in the like Ishin. V čase našej návštevy prebiehal na Tajvane sviatok miestnych bohov, a tak sme v každom z miest, ktoré sme navštívili, mohli pozorovať miestne ceremónie a oslavy. Kým oslavy v menších mestách boli pomerne jednoduché, pri našej návšteve ďalšej čajovej hory Baguashan a jej hlavného chrámu sme nadobudli zážitok niečoho hlbokého až mystického. O tom, akú dôležitosť zohrával čaj v živote miestnych obyvateľov, svedčí aj fakt, že veľká časť obvodovej výzdoby chrámu bola venovaná scenériám
z pestovania, spracovania a prípravy čaju. Práve tento chrám bol miestom, odkiaľ sa farmári vydávali na svoju dlhú púť po tisícoch schodov dolu z hory až k miestnej železnici, kde potom predávali svoju úrodu obchodníkom z hlavného mesta. Na takúto púť sa pravidelne vydával aj starý otec našej spriateľenej farmárky, sprievodkyne na Tajvane, ale aj hlavnej obchodnej partnerky Juven. Na hore Baguašan sme navštívili poslednú farmu, ktorej sa v rámci tohto dokumentu budeme venovať. Je to záhrada pána Changa, ďalšieho organického farmára, od ktorého dovážame kvalitný Tinšuen a Cuju, s ktorými sa bežne môžete stretnúť v našej ponuke. Záhrada pána Changa je peknou ukážkou dôvtipu, s akým sa farmári vysporadúvajú s výzvami, ktoré pestovanie čaju prináša. Jednou z tém, ktorú so sebou nesie organické pestovanie, je spôsob, akým sa farmár vysporiada s prípadnými postrekmi na susediacich parcelách a poliach. Ako som už spomenul, organické pestovanie je skôr ojedinelou záležitosťou. Ak má teda farmár svoju záhradu v poľnohospodárskej oblasti, je vysoko pravdepodobné, že sa stretne s postrekmi na susediacich parcelách. Pán Chang kvôli tomu nechal v okolí celej svojej záhrady vyrásť vysoký zelený plot, ktorý pozostáva z nižších a stredne vysokých kríkov a následne z vyšších stromov. Vzniká tak niekoľko metrov vysoká, hustá zelená bariéra, ktorá bráni tomu, aby vietor zavial prípadné postreky aj na jeho pôdu. Medzi typické znaky organických fariem patrí jednak množstvo zelene, ktoré pokrýva pôdu v okolí kríčkov, jednak množstvo hmyzu a ďalšieho života, ktorý môžeme na záhrade pozorovať, ale tiež vitalita samotných kríčkov. Ako sme už vysvetľovali na záhrade pána Lina, kríčky v organickom režime dostávajú dlhší čas na tvorbu bohatšieho koreňového systému a súčasne na tvorbu silnejšieho kmeňa, vďaka ktorému sú rastliny silnejšie a odolnejšie. Na toto všetko však potrebujú viac času, ktorý im v komerčnom pestovaní nedoprajú. Zhalblený tvar povrchu kríčkov, ktorý tu môžeme pozorovať, je výsledok strojového zberu. Samozrejme aj my uprednostňujeme možnosť ručného zberu, avšak Tajvan podobne ako Japonsko patrí k vyspelým ekonomikám, a tak čelí stále väčšiemu problému nájsť schopných pracovníkov do poľnohospodárstva. Tento problém sa rieši mechanizáciou a tak aj tajvanskí farmári stále častejšie zbierajú úrodov pomocou strojov, čo zároveň zvyšuje efektivitu a znižuje cenu. Čaje, ktoré dovážame zo záhrady pána Changa, tak patria k veľmi kvalitným organickým čajom, ktoré však sú zároveň cenovo veľmi dostupné. Veľmi aktuálnou výzvou, ktorej čelia všetci farmári na Tajvane, sú aj klimatické zmeny. Ostrov, ktorý bol vždy charakteristický obrovským množstvom zrážok, výdatnými jarnými dážďami, zažíva stále častejšie obdobia sucha, ktoré nie sú vôbec typické. Keďže čajovník je rastlina stávaná skôr na subtropické a tropické podnebie, obdobie sucha pre ňu nie sú veľmi vhodné. Pán Chang a mnohí ďalší využívajú moderné technológie, ktorými čelia týmto výzvam. Tu môžeme vidieť kvapôčkovú závlahu, ktorá prináša vlahu priamo ku koreňom rastlín. Táto závlaha je riadená elektronicky a na vyhodnotenie podmienok používa špeciálne senzory, ktoré sú navrtané do hĺbky do zeme a merajú vlhkosť pôdy v rôznych úrovniach hĺbky a samozrejme aj na povrchu.
Takto dokážu s maximálnou efektivitou využívať obmedzené zdroje vody, tak aby dosiahli potrebné podmienky pre ideálny rast kríčkov. Počas našej cesty sme navštívili ešte množstvo ďalších fariem a zúčastnili sme sa aj spracovania čaju. To všetko sa však nezmestí do tohto dokumentu, tak si ďalšie veci viete pozrieť na našich sociálnych sieťach alebo na našom YouTubeovom kanáli. V závere cesty sme sa presunuli späť do hlavného mesta Taipei, kde sme sa rozhodli pohľadať kvalitné obchody s archívnymi čajmi typu Heicha. Tento typ čaju síce pochádza z Číny, avšak na Tajvane sa teší veľkej popularite, tak tento typ čaju miestni obchodníci často nakupujú vo veľmi dobrej kvalite a na Tajvane ich skladujú. Klimatické podmienky na Tajvane vytvárajú vynikajúce možnosti na zrenie čajov a obchod, do ktorého sme sa vybrali, disponuje aj veľmi starými kúskami a je pomerne slávny medzi milovníkmi a zberateľmi týchto čajov. Archívne Heiche patria k cenovo náročnejším typom čajov. Väčšina čajov v ponuke tohto obchodu je ťažko použiteľná na slovenskom trhu, pričom niektoré koláče začínajú na cenách okolo 1000 € za jeden kus. Aj napriek tomu, že sme tu kupovali len obmedzené množstva, ktoré využijeme na našich ochutnávkach, venoval nám majiteľ obchodu svoju plnú pozornosť a zdieľal s nami svoje neutíchajúce nadšenie pre tieto čaje. Ak by som mal archívne čaje typu Heicha predstaviť človeku, ktorý ich nikdy nepil, prirovnal by som ich k archívnym barikovým vínam, ktorých kvalitu a hĺbku ocení najmä prepitý jazyk. Počas tejto návštevy sme tu prechutnali viacero čajov, ktorých vek sa pohyboval niekde medzi 15 až 30 rokmi. Odniesli sme si odtiaľto niekoľko krásnych vzoriek a tiež vzácnu išingskú konvičku, pochádzajúcu z 90. rokov, ktorá dodnes slúži na ochutnávky v našej čajovni. Tajvan je ostrov, ktorý sme si po všetkých návštevách rôznych čajových oblastí v Ázii obľúbili najviac. Aj preto sme tam boli už druhýkrát a pravdepodobne to nebolo naposledy. Tešíme sa na ďalšiu návštevu tohto zeleného ostrova, plného kvalitných čajov.